nezatváraj si dvere do kráľovstva. Stratené vyhľadám, porozháňané zavrátim, poranené obviažem a chore posilním, ale tučné a silné vyhubím. Budem ich pásť, ako sa patrí. Ezechiel, 34. kapitola, 16. verš V obrovskej sále kde sa kázalo evangelium, sa zišlo veľké množstvo ľudí. Jedno malé dievčatko sa vzdialilo od svojej mamy. Keď si to matka všimla, spanikárila a začala ju hľadať. Nakoniec o tom povedala kazateľovi, ktorý cez mikrofón oznámil: Mama stratila svoju cerku Aničku. Anička, poď sem! Dievčatko však neprišlo. Nakoniec dievča našli. Pokojne si sedela v hale na lavičke. Matka sa jej spýtala. Prečo si neodpovedala? Keď ťa volali, myslela som si, že hľadajú inú Aničku. Veď ja som sa nestratila. Mnohí ľudia sú ako toto malé dievčatko. Boh ich hľadá, volá ich po mene, ale oni si myslia, že sa ich to netýka. Neraz už počuli o tom, že pán Ježiš prišiel nájsť a zachrániť tých, ktorí sú stratení, ale oni neodpovedajú na jeho výzvu, pretože sú nechcú priznať, že sú stratení a preto nepočujú tú úžasne dobrú správu syn človeka prišiel hľadať a spasiť, čo zahynulo. Lukáš 19. kapitola 1. verš Neuvedomujú si, že Boží syn Ježiš sa vzdal slávy neba iba preto, aby nás zachránil. Neuverili Ježišovým slovám. Ak vás teda syn vyslobodí, budete naozaj slobodní. Jan 8. kapitola 36. verš. Dovodil si už Ježišovi, aby ťa našiel. Ako často k tebe prichádza počas tvojho života? Ako často k tebe naťahuje ruku, aby si ju uchytil? Smutné je, že na svete je veľa tých, ktorí odmietajú uchopiť ruku záchrancu. Mnohí hriešnici sa radšej utopia vo vlastných hriechoch, lebo falošne veria, že sú slobodní. V skutočnosti sú zotročení hriechom, aj keď si v duchu myslia, že sú spravodliví a preto sa môžu smelo postaviť pred Boha bez toho, aby boli očistení od svojich hriechov. Ako veľmi budú sklamaní, keď im spravodlivý súdca ukáže ich hriechy. Vtedy uvidia veľkosť Ježišovej lásky, ktorú odmietli. S ľútosťou uvidia, ako si sami zatvorili dvere do Božieho kráľovstva. Kto sa nebojí súdu, nezažije radosť z oslobodenia. Drahý Bože, ďakujeme za Tvoje živé, a mocné slovo, v ktorom nachádzame nádej. Ty k nám hovoríš, že stratené vyhľadáš, porozháňané zavrátiš, poranené obviažeš a chore posilníš. Ďakujeme za slobodu, ktorú si nám dal vo svojom synovi Ježišovi, ktorý je cestou, pravdou i životom. Pane Ježišu, prosíme, Vedna svojou láskou do úprimného, hlbokého a živého vzťahu s tebou. Amen.